najväčšou pravdepodobnosťou si úvod. Takto zápasu zopakujeme. Tak my musíme udržať nervy na úzde. Dávať si na toto pozor, nechať sa vyprovokovať. Tréneri to spomínali. Otvorený priestor pre Kudrnu. Horčuluje s ním Suchel, ale ideme v počíslení do tejto akcie. A ďalšia šanca, gól! A teraz naša šanca 2-1. Tatár, Hudáček, Tatár, Hudáček, gól! Ktorý stihol naskočiť na ľad. Ale Američania majú Puga, ľavá aj kryje, ale už dorážka Boldyho dolčí v našej bráne. Spoluhráča, ale pospíšil mu Pug, nedokázal vrátiť. Amerika už v plnom počte, nabité. Nemca, gól! Stále Martin pospíšil, prehazuje si okejku s veľkým stoickým pokojom, to zvládol. Patriko! Gól! Patriko dáva! Čak dohráva našich hráčov jedného po druhom, ako na bežiacom pase si ich striedá. Je to taký ten hráč, ktorý, ako ste vraveli, sa aj s viacermi hráčmi dokáže superom dostať pod kus. Kečak. Kirby po jeho ľavici, stále Brady Kečak. Chasi vykúpala, dáva gól. Leo Gyosi ide solo. Zakončuje gólovo vyrovnané 4-4. Toto sa stať nemuselo. Ak by sme dokázali rozlet Luka Hussa zastaviť už. A ideme dopredu, pospíšil. Vyhrávka na Kramena nie, ale na Šimona Nemca, áno, ten míňa ešte, dorážka pospíšila, ktorá mohla prísť. Šimon Nemec na osi, teď gól! Gól!